Pozdravujem všetkých. Toto video vzniklo za účelom ukázania krás na Kysuciach. Konkrétne sa jedná o jednu peknú drevenú kaplnku na Ošťadniciach, dedinka u Haladejov. Je to smer Ľalíky, tam kde je lyžiarsky vlek. Teraz pôjdem takým prudším výstupom. Cesta asfaltová bude končiť, čo ma zaskočilo. Bude tam štrková cesta, kde som si nevypol trakciu, takže mi motorka občas prekozovala, čo ma zaskočilo. Bolo to dosť strmé stúpanie, takže určite niekedy je mokro. Našťastie bolo sucho. Tu nás sa mi nepodarí vytočiť na prvý raz zákrutu, nakoľko tam je štrk a ja nie som nejaký offroadiak, vlastne len začínam, tak som mal s tým trošku pasovanie, ale čo sa zvládlo. V osade budú pekné výhľady, v pozadí už vidno kaplnku. Stretol som tam aj českých motorkárov, ktorí tam boli autom na dovolenke. Boli príjemní, ponúkli kávu, pivo, posadil som, porozprávali sme zážitky. Motorku som odstavil, išiel som aj do kaplnky, privítal ma tu na taký kamarát, ktorý ma celkom slušne oskákal s zablatenými labkami. Ahoj. Ale bol milý. To bol psík od tej partie z tých spomínaných českých motorkárov. Miesto v okolí kaplnky je s veľmi peknými výhľadmi, takisto sa dá vojsť do kaplnky, veľmi pekne urobená. Neviem prečo, ale keď idem dolu, tak dole mám väčší strach schádzať tieto šmykľavé cesty ako do hora. Toto som sa rozlúčil s motorkármi, s kolegami z Čiech. No a zišiel som postupne pomaličky dolu.
Ešte vás zoberiem na vlek, kde sa vlastne lyžuje. Toto je tá časť ľalíkov. Je to len kúsok odtiaľ. Nakoľko bol začiatok marca 2025, tak ešte stále lyžiarsky let fungoval. No a už potom som vlastne vyšiel dole a už tam v podstate nebolo nič také zaujímavé. Lúčim sa s vami a ak sa vám to páčilo, tak dajte na video like. Ďakujem.